Tento denný krém má aktívne prírodné zloženie s omladzujúcim účinkom pre pleť. Obsahuje napríklad bambucké maslo, kokosový olej alebo prírodný včelí vosk. Pokožku zľahka hydratuje, pričom ju vôbec nezanecháva masnú. Má veľmi ľahkú, jemnú konzistenciu, takže sa dobre rozotiera a rýchlo sa vsiakne do pleti. Naňaste jemnými masažnými krúživými pohybmi na pleť, či už kozmetickým tamponom alebo rukami a nechajte vsiaknuť. Krém sa používa bez oplachovania.